Takže čauky, nedivte sa, že som taká to, ale teraz som akrát vstala. Volám sa Sara a toto je náš psík, máme ho už 4 roky a volá sa Špunťo, však láska, Špunťo. Vidíš, ak sa mu už chvost krútim. Špunťo, láska. No ja, spíš? Co je? Špunťo, spíš. Špinka? Poď sem. Ja som Vanessa. Poď sem, láska, poď po mne. Špunťo, ale on si furt láhne. Mám povedať vonku. Ráci? Ráci, áno. Ráci, hej, láska, áno. Mám trošku divný hlas, tak sa nedivte. Špunťo, láska. No poď tu mne, no poď sem. Co je? Moja láska. Si moja láska, však moja si. A aj Vanessina. Ja som Vanessa. No. Tu poď. No poď si ku mne, láska, no poď. Tu poď ku mne. Havo. A pozor. Šteklivý si? On je šteklivý, len to nechce teraz ukázať pred kamerou, však. Láska. Už to nevedem. Však je zlatý. Nedávaj na kameru. Jasne. Dobre, takže dnes budeme končiť, lebo sa ideme naraňajkovať a ideme s týmto Špunťom malým vonka. Ako si sa ľúči. Vonku. Ideme von? Vidíte to? Videli ste to? Vonku ideme. Všetci rád, Von. však. Láska, všetci rád. Ideme von. Špunťo, prestaň. Vanessa. Dobre, som ticho. Bo on potom budeš čítať, že chce ísť von. Dobre, takže my už končíme, možno, že nášho psa nebolo dobre vidno, ale čauky.